Čaute ľudia! Dneska si zahráme Mega Hide and Seek s mojim kamošom Futom a musíme to hrať do konca. Je to veľmi stará hra, veľmi známa a veľmi kvalitná, takže nezabudnite na like, odber a musíme to hrať do konca, takže dáme to. Takže ideme sa pozerať, kto bude vybratý za Seekera a Sportliga ukáže ja. Kamo, to je sviňovina reálne. Toto je ficovina. Kamoš, ideme bomby. Ideme na to. Kamoš, ja som tu fríznutý. Kamo, Futa nás tu zosmiešňuje. Kamo, to je debil. Ty Fico. Kamo, Futa si tu robí srandu reálne. Kamo, aká banda skáče. Čo to je, kamo? Musíme čakať. Nice, nejaká typka tu zostala, tak ho hneď zabijeme. Kamo, my pôjdeme Sneaky Picky Ninja a si Mr. Rifle tu všetkých pomrzneme a bude to vybavené. To ide. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kam ideš? 3, 2, 1. Odstúpte od svojich stolov. Tak poďme, kamo. Takže hlavne pôjdeme za Futom. Takže tá typka podľa mňa dôležitá. Počkaj, ne, ešte neskáš. Najprv Futu poďme nájsť. Futa je hlavný, ktorého zabijeme hneď. Boom, jump, nice. To dáme. Musíme ho nájsť a to je prvá vec. Takže hľadajme typka nejakého. Kamoši, napadla ma dobrá vec. Skúsme sa pozrieť sem za bombu. Tu bývajú typci. Nič. Absolútne nič. Poďme ďalej, no toto je zaujímavé. Kamoši, niekoho sme zazreli. To je kvalita. Kto to je? To je Futa. Kamo, dáme ho dole. Dáme ťa dole, rýchlo. Ty svinia, kam ideš? Ty svinia. Tu máš, bye, zdochni. Svinia. Dobre, máme prvého Balsim. Ten dostal na prdel. Počkajte, poďme hľadať ďalej. Poďme sa to takto pozrieme. Podľa mňa v tých kvietinách bude nikto. Poďme sa tam pozrieť. Kamoši, aj tak som zazrel iného typka. To je Futa. Nevadí. Poďme, bomby. Počkaj, dáme tu lepidlo. Komu Balsim. Place. Dáme ťa do lepidla, ale dobre. Tak, tu máš ty kebab. No. Kamo, bum, lepidlo, Balsim. Poďme do tých kvetín, čo sme sa dohodli. Kamoši, už sme tu, okamžik pravdy, poďme na to. Takže, nikoho tu nevidím. Absolútne nikoho. Počkaj, ale je to prehliadné, takže... Dobre, poďme sa tam... Nie, nič, kamo. Sa tu trápime, jak svinia. Nič. Počkaj, tu sa dá ísť, ne? Nič. Kamo to sere, nikoho tu nevidím. Búda, poďme sa tam pozrieť. Ale na strome môže byť tiež. Ale všetci budú na strome zakrytí, neschovatí. Ešte poďme s krátkou. Stále to išlo typek. Kamoši, čas beží, je to ťažké. A poďme si švihnúť, je na čas, lebo príde Fico z parlamentu. Počkaj. Kamo, nikto tu není. No bude najviac narvatých. Kamo, ale aj strom je taký zaujímavý. Počkaj, je tu niekto, prosím. Né. Nikto. Kamo, ak niekto sa tu tovčí za tou budou, neviem, fakt, to by tu mohol byť. Typka, yes, kamo, dostaneš, ty Fico. Kam ježiš, ty Fico? Dostaneš, neujdeš, už si v riti. Kamo, ty Fico, dochneš. Tu máš, toto máš. Nevadí, zopár sme ich zabili. Ďalšie sú inde. Neviem, kde je Futa, kamo, to je svinia. No, Futa to. Dobre, tak ideme na to tak, no. Takže kamoši, typ Sportliga. Uvidíme, aká mapa nám padne. Počkajme. Ja mám rád ten Actic, ten je dobrý. Počkaj, či padne Actic. Áno, padol Attic. Či Actic, ja neviem. Kamo, takže ďalšia typ Sportliga. Kto vyhrá? Nie zase ja. Zvedavý. Aká typka. Von der Leyen. Dobre, ideme na to, kamoši. Poďme.
Kamoši, tak poďme, neviem prečo mám takú hlavu veľkú, ale to nevadí, poďme ďalej. Kamo, sfútaj tu, poď. Poď, makaj. Ideme za ním. Svinia padla. Kamo, kde je? Kde je? Kamo, what the fuck? Do pica. Kamoši, museli sme znova, lebo typka to konceptla, takže ideme ďalej, takže tu je fúta, poďme za ním. Ty svinia, kam ideš? Počkaj, poďme za ním. Kamo, tu nejaký coin, basím. Kamo, toto si pamätám, kamo, zase nostalgia. Starý shop. Poďme sa niekde zakempiť. Fúta sa nájde inde. Fúta je dole. Kamo, poďme sa do rejvánov, kamo, to je basím. Kamo, tacos, it's raining tacos. Počkaj, nepojeme za jednu fľašu, to by bolo dobre. Alebo, kamo, nie, čas beží, kamo, čas beží. No, toto sa mi zdá výhodné. Poďme. Makaj. Baj. Kam to som stlačil. Makaj, svinia. Kamo, tie konzervy sú hnusné. Počkaj. Tak krabice, vlastne. Počkaj, musím nás to hore vystrieť. OK, Hajder je už aktívny, to je zlé. Kamo. Kamo, to nevychádza. Do fica. Kamo, to fica zase to konceptla, tá svinia. Piča. Kamošu, už to druhá typka konceptla, to aj táto tretia typka konceptne, tak ja už neviem. Akože, poďme za futom. Futa má dobré miesto. Na skrytie. Kam ideš? Tam, what the fuck, čo robím s tým? Ale ja mám tiež dobré miesto. Veľmi dobré. Počkajte. Kamo, neviem. Kam môžem ísť, počkať. Toto sa mi vidí, že to portuje, bum. Čo to je robí? Kamo, kam ideš? Poď za mnou, poď. Kamo, svinia, padol dole. Kamo, futa sa nám jak vyhýba. To si všimol. Kamo, to portuje, nevadí. Poďme ďalej. Futa je dole, poďme, basím. Kamoši, ja som padol dole do fica. To je dobre. Dobre. Typka to je konceptla. Dobre. Poďme sa sem schovať, zakempiť. To bude dobré miesto. Kamoši, takže musíme to sem dať. Sem, pekne, krásne, basím. Poďme to spectatenúť. Kamoši, typka spectatujeme. Takže, kamo, takýto skin, to je basím, reálne. Poďme to sledovať. Dobre, typku má. A som zvedavý, či futu chytí. Takže dajte like, či to futa escapene, alebo že či je lepší Hajder ako ja. Takže musíme to zistiť. Takže uvidíme to pekne. Takže basím. Kamo, skin je dobrý. Stará hra, kamo, to je nostalgia reálne. Kamo, no on sa tu portol. Kamo, ja som za tými kolesami. Ak ma tá svinia nájde, tak som v riti. Čakaj, kamo. Sa rozhoduje o parlament, o Fica. Kamo, už priletel k Fico. Kamoši, to je pohodička, kamo. Nie tak ďaleko odo mňa. 100, neviem, nie 120 niečo krokov odo mňa. No, kamo, on je pri mne. To Fica. Nie pri mne. Som pri tomto. Kamo, on tu narval niečo. Čo asi. Kamo, nechod tam, ty svinia. Opovaž, ty svinia. Kamo, futa ešte žije. Kamo, on je tam hore. Kamo, on tam hore. Nie, to nie je on, to je druhý typek. Či? Kamo, to je on asi. Futa je hore. Dobre, to je basím. Kamo, ty si slepý, však tam je typka, ty Fico. Kamo, to je retard. A kamo, futa sa napýta, či natáča. Kamo, to je debil, som to hovoril, že natáčam. Takže... Dobre, dal som mu informáciu, takže... Dobre, basím. Neviem, kde je. Takže musíme tu čakať, už to escapneme, to už je malo času a sme iba traja, kamo.
Konečne, kamo, hen už ide po nej. Yes, kamo, basím. Počkaj, on zdochol. Kamo, on zdochol, yes, kamo, ja som lepší ako on. Kamo, basím, tu to máš futa. Vidíš, že som lepší ako ty. Tu uvidíme chvíľu. Počkáme, kamo, typ Sportliga, uvidíme, kamo, a papadne. Kamo, basím. Celý parlament tu je reálne. Kamoši, už sme tu, musíme sa nejaké skipnúť. A to dáme. Mám jedno výborné miesto. Ale že výborné. Uvidíte, sledujte, že to je kvalita. Kamoš, tá svinia to zase rekonektla. Fico. Ak to zase rekonektneš, ti poviem jednu vec. Spavnem v tvojom dome a ja ťa zabijem. To Fico! Kamoši, ja som s touto hrou skončil, kamoši. Ako všetci tam dávajú reconnect, to je logika reálne, takže ja by som túto hru neodporúčal. Toto je stará hra, ale najhoršia. Úplne na dolnom úrovni, úplne na dole. Zo všetkých hier, ktoré som natáčal staré, tak tie boli pasím reálne. Ale toto nie je toto sa mi ľúbi. Ja to som kedysi hrával veľmi veľakrát, ale reálne do Fica. Reálne. Takéto veci a takže nezabudnite like, odber a skúsme dosiahnuť aspoň tých 100 odberačov. Už mám 60, ďakujem vám veľmi, rýchlo to ide a to som veľmi rád. Takže čaute, pekný večer.